그럼. To je mašina disti. Кто? Rado povedal, že hej? Tak ale mohol povedať, ale to nie je čúvať vyrastené. A ty hoci kde cikáš moja? To takto sa robí? Lebo čúvať, že je veľký pes, ale to ty povieš, že čúvať, tak až si myslíš, že to je veľký pes. Ono bude malo čo čúvať, ale tam sa nechýli zemiť. Musíme to naučiť čúrať. No mi si. Počkaj, tu sila. Ľubo.